Ok, mám, tak tu v tom pravom corner, kde je môj prst, pozeráme na náš byt. A to je úplná vzada toho komplexu. A tu je tá tichá ulica vzadu, čo išla, tam je moje auto. A tu sú tie krásne townhouses, či neviem, či si pamätáš. A to si potom chodila hore s Alexom tam a tam sú tie chodníky. A tu je tá zadná záhrada, tá gate, ale to je tá zadná. A cesty sú hneď tieto, čo sa ide von, hneď na túto krásnu ulicu a tam hore sa ide doľava a tam sú krásne chodničky. Tak zase dole tou ulicou, tam je zase moje auto a ten byt, no idem k nemu, tam vidíš ho na konci tam toho building, ok? Pa, pa.